tak. Tu masz zdrawę. O mese sa w zmluve nic nie pisze. Bože! Ale jedlo bez mesa nie je jedlo. Ja som to povedala aj tomu notárovi. Tak sa sťažuj svojmu notárovi, alebo choď na lampárenie, mi to jedno. Mám ťa pokrk, celý deň ma len terorizuješ. Idem preč. A kam ideš? Do toho ťa nič. Ha, za milencom? Alebo míňať Jerdušové peniaze na topánky a kabelky? Do našich peniazí sa ty nestaraj, Róza, dobre? Bože, ten má s tebou kríž. Vieš čo, Róza? Seď tu. Pozeraj si telku. Alebo pozeraj do steny, je mi to jedno. Ale nepackaj mi po nábytku! Konečne vypadla. Keď kocúr nie je doma. Čo to tu majú? Ja, tu je, tu je. Ja ste si mysleli, že ju predo mnou skriete. Drž groši. Jedlo predo mnou skrývate, čo? Ale na dom by ste sa ulakomili. Ah, trest Boží vás neminie. Róza! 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 Zase sa prežieraš. Manička, a ty tu čo robíš, ak ty si mŕtva? No, veď aj ty. A čože? A ja? Nie, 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 neobzeraj sa. Poď, nemôžeš tu ostať väčšie. No to... Takže... Ja som mŕtva? Tisíckrát som ti hovorila, že tá pažravosť ťa raz zabije. Vidíš, mala som pravdu. No. Jaj, bola mi za tebou smutno. No, poď, porozprávaš mi to cestu. Času budeme mať dosť.